čau sa, ľudia, asi tam u ďalšieho videjka, no a dneska vám ukážem, jak spraviť takýto afrobeat, ale ešte pretože tam videa budem veľmi rád, jak dole zaklikneš tlačidlo subscribe a jak si pozrieš môj Spotify, môj druhý YouTube, kde tam nájdeš aj tento beat, takže si ho môžeš vypočuť celý, no a môj BeatStars, ale ešte by som vám chcel veľmi poďakovať za ten support u predminulého videa, kde som robil ten beat, ten multivesmírny beat, ale jak by som to povedal multiverse beat, takže tam si dali extrémnu bombu, čož veľmi si cením, veľmi si vážim. Budem rád za každý support, za všetko, čo ste mi tam dali, za každý like, za každý odber, čo ste mi dali, takže let's go, poďme ďalej. A ešte by som ti chcel povedať, že na Spotify budem na konci mesiaca vydávať album, takýto drillový, no a toto je taká ochutnávka z toho albumu, pretože tento beat tam bude, ale okej, poďme už na video. Tu tak tento beat je 140 BPM a scale je tu E minor. Takže prvý inštrument, ktorý tu mám, je tento Ethnic. No a tento Ethnic mám z Xpendu, je to tu na tento preset. Ohľade melódie na takýto afrobeat, nejaká jednoduchá, repetitívna, takže nič nejaké crazy. Vytvoril som si tu iba takúto repetitívnu melódiu, jednoduchú. Tu na tento Ethnic mám parametry EQ, kde samozrejme si katujem subbass, bass a výšky, aj tunak výšky, hlavne tunak to prs, pretože, jak ste mohli počuť, je to taký ostrý dosť zvuk, takže keby to nechám tunak alebo to tam ešte hore, tak je to veľmi nepríjemné, takže to som si potreboval katnúť. Potom tu mám frekvenciu, ktorú tam nechcem, to je táto. Ďalej tu mám Valhalla reverb s takýmto nastavením, takže si môžeš kopírovať. A potom tu mám delay, nech ten beat vytvára taký bounce, teda tá melódia, nech vytvára taký bounce pozadí ešte. Čo je s takýmto nastavením, takže kľudne si tiež môžeš okopírovať, no a tento delay som dal na 60%. Potom tu mám druhý Ethnic. Je to ten istý Ethnic, tunak, Sixpendu a tunak. Len čo som spravil, dal som to o oktávu nižšie, to je tunak je E4, tunak bolo E5. Takže tu som to dal iba o oktávu nižšie. Tu na tento Ethnic si trošku viacej katujem subbass a bass, pretože je to zase nižšie, tým pádom ten zvuk išiel trošku zase do hĺbších frekvencií, takže tunak, ale to zase tak nechcem úplne mať. Potom zase výšky a výšky, to isté. Potom tu mám túto inú frekvenciu, pretože ak som to posunul, tak zase trošku iná frekvencia sa mi tam dala, ktorú som tam nechcel mať, takže to je táto frekvencia. Tu tam nechcem, to som si dal preč. Valhalla reverb je CTRL z hlavnej melódie, aj delay je CTRL z hlavnej melódie. Tiež delay 60%. Ďalej čo tu mám je táto bass. Tunak túto bass mám z Xpendu, je tu tunak tento soft finger bass. Tunak som si vytvoril niečo takéto jednoduché, to je vlastne všetko. Ečko, tu mám Ečko, potom tunak som si dal Gčko, lebo 0, 1, 2, 3. A tunak to isté 0, 1, 2, 3, len o semitón vyššie, takže G sharp. Tu mám potom parametry EQ, kde je to samozrejme bass, takže zase 30 Hz si katujem tunak a nejakých 17900 cca si katujem zvýšok. Potom tunak si ešte viacej katujem o subbass, pretože nech hlavná 808 má priestor. Potom aj low piano, ktoré tu mám, nech má priestor. Potom tu mám vinyl, nech to znie trošku nejak tak viacej dirty, tunak s presetom 2000. Potom tunak mám vokál, no a tento vokál mám z drum kitu, čo je veľmi dobrý drum kit, takže shoutout o 7th Beats, neviem jak sa to číta, či takto sa to číta, myslím, že tak sa to číta, ale nie som si istý. Je to z jeho drum kitu, čož za tú cenu je to veľmi dobrý drum kit, veľa zvukov je tam a tento vokál je tiež odtiaľ, takže tu máme takýto vokál. Na tento vokál parametry EQ, kde som to hlavne nehal na midoch, hlavne tu na týchto high midoch a tu na to prs, trošku na výškach, trošku na midoch. Potom tu mám pancake, kde mix mám 30% a ten pancake som si stiahol na 74%. Potom Valhalla reverb s takýmto nastavením a to je vlastne všetko tu na k vokálu. Ďalej, čo som si sem pridal je tento pad. Tento pad mám takisto z toho drum kitu. No a vytvoril som si z toho nejaký takýto jednoduchý pad. Tak, tento pad, parametr EQ, kde samozrejme si katujem subbass, bass a low midi a dával si tu hore výšky tentokrát, lebo v tých výškach je to viacej tlmené, tak si to chcem dať hore viacej. Potom druhý parametr EQ, frekvencia, ktorú to nechcem mať, je táto.
tak to si dávam preč. Potom tu mám pumpcake, kde mix mám 30%. No a mám tu Echo Boy, tu na X-presetovom Double Room. Potom k tomu vokálu, kde tu mám vlastne ten vokál na začiatku, tak tunak potom na túto druhú časť si pridávam takúto píšťalku. No a tu mám iba Valhalla s takýmto nastavením. Tunak som si pridal takéto tremolo, ale ja neviem, ako to nazvať, tak... pad alebo niečo také. No a to mám tiež, tu mám tiež od toho 7 Beats z jeho drum kitu. Takže tu mám vytvorený takýto nejaký pad. Tunak mám iba parametry EQ, kde som to hlavne nehal na týchto low mid. A to je všetko. Jak som hovoril, mám tu toto low piano. Ono to je CTRL-CTRL-V od hlavnej bass, teda od tej bass, ktorú mám na začiatku, ktorú som vám ukázal. Takže to je vlastne CTRL-CTRL-V. Lenže tunak som to ešte pridal o ďalšiu oktávu nižšie, takže na E2-ku. Nenahávam to na E3-ke, ale dal som to na E2-ku. Tu na toto piano zase 30 Hz, ktoré si katujem, lebo je to viacej low. A zase takých tých cca 17 900. Potom ďalej parametry EQ, kde si to katujem tak z bass, pretože nech to piano zase neruší hlavnú bass, tá 108. Tu mám ďalší zvuk, ďalší inštrument, ktorý som si pomenoval Machine. Tunak to mám zase z týpka od drumkitu toho 7 Beats. No a tunak, čo som si spravil, je podľa hlavnej melódie som si dal takto Ečka a dal som to ešte o oktávu nižšie. Tunak na ten machine mám potom parametry EQ, kde si katujem sub-bass, bass, low midi trochu a výšky, nehľadám to hlavne na midoch. Ďalší parametry EQ, katujem si frekvenciu, ktorú tam nechcem, to je toto. Potom tu mám kompresor s takýmto nastavením. Ďalej pancake, kde mám 30% mix. Ďalej tu mám bass. Mám tu tunak túto bass. Potom tunak mám kick. No a kompletné drums, ktoré tu mám, znel takto spolu. Tunak mám toto bongo. Potom tu mám bongo číslo 2. Pom tu mám zase toto tretie bongo. Pom tunak mám zase štvrté bongo. Tu mám zase piaté. No a posledné, ktoré tu mám, je toto šiesté. Potom samozrejme klep. No a tunak vlastne mám takto vytvorenú 808 aj tunak s nejakými slajdami. Tunak na to bongo na jednotku, dvojku, trojku, štvorku, peťku, šestku je to isté. Tento parametric EQ. Takto katnuté sub bass, bass je to iba tunak. Vám nebudem ukazovať všetky tieto bonga, je to to isté na všetkých bongách teda. Potom na klep mám tunak takto, zase prisetí, kde samozrejme si katujem sub bass, bass, ten zvuk je hlavne tunak. Na 808 mám takto parametric EQ, potom takto, samozrejme 30 Hz a 17 900, ďalej Fruity Limiter kvôli signchainu s kickom. Na kick potom mám takto parametric EQ, zase 30 Hz, 17 900 Hz zvýšok. Poslednú vec, ktorú tu mám, je tento Jersey Drum Fill a tunak to mám od Jay Cactusa. Na to nemám vlastne nič. Takže tak. OK, to je všetko pre tento drill o Afrobeat. Dajte vedieť do komentárov, ak sa vám páči, lebo toto je môj prvý Afrobeat, ktorý som urobil. Nikdy v živote som vlastne nerobil Afrobeaty, skúsil som a podľa mňa v pohode. OK, ak sa vám to video ľúbilo, nezabudnite like, odber, koment. Vidíme sa u ďalšieho videjka a zatiaľ sa majte. Užívajte samozrejme života a čaute.